Čaute, nachádzame sa v Chorvátsku, Fox Trade Show. Sú tu novinky na rok 2023. Môžeme si predstaviť túto podložku. Takže podložka je top, nepremokavá, zvárané spoje. Nie sú prešité, takže nám do toho nenatečie voda. Na oboch stranách máme zipsy na pustenie úlovku. A takisto máme vrchné prestrešenie, aby nám ryba von nevyskočila. Takže hrubé polstrovanie, takisto madracu a hovorím, veľká výhoda je tá, že nám tá podložka už ostane vždy suchá. To bol najväčší problém, keď som to balil domov a boli nejaké posledné úlovky. Prejdeme si k ďalšej novinke a to je Gerix Cam. Tam sa spravila perfektná novinka. Snímač kvázi pohybový, ale funguje to na infráku, čiže reaguje to na teplo, takže nebude teraz, keď nám bude nejak fúkať. Doteraz sme to museli vypínať, toto by malo fungovať, takže nemusíme sa báť aj v tom silnom vetre, keď sa niečo hýbalo. Toto nebude na to reagovať, takže len keď príde nejaká osoba k tým našim veciam, tak tedy na to bude reagovať. Takisto veľkou výhodou je tam aj svetlo, ktoré si vieme na to priamo napojiť, čiže buď zasvieti nám na záber, alebo keď sa nám niekto k tým prútom alebo k tej našej výbave priblíži, tak môže nám osvetliť buď u nás v bivaku, alebo to miesto, kde máme tú výbavu. Môžeme si napojiť vlastne až 3 tie čidlá proti krádeži. Potom tam máme takisto na to svetlo diaľkový ovládač. Samozrejme funguje to v najvyššej rade k tým pípačom RX+. Máme tu ďalšiu novinku a to je vlastne držiak na podberák. A to znamená taký držiak, že tu si dáme rácošku, tu si našrobujeme kľudne aj do vody a na to si môžeme upevniť podberák. Takisto keď máme nejaký úlovok a potrebujeme to nejak zdokumentovať, už si ho budeme vedieť nehať v tom podberáku, ktorý nám vlastne ten podberák vyvýši nad tú vodnú hladinu a ryba tam môže ostať na to rýchle fotenie. Ďalšou novinkou sú všetky praky a veľkou výhodou týchto nových prakov je plná guma, čiže vo vnútri už nie je dutá, nebude sa nám to tak trhať a bude to aj ďalej lietať a takisto sú nové držiaky upevnenia tej gumy. Doteraz tu boli také količky a tie sa zvykli polámať pri tom častom používaní. Takže to sú nové praky. Máme tu takisto nové keramické hrnčeky, komu sa to páči, do zbierky alebo tak, aby ich mal viac. Takže tu máme vo farbe kaki, takisto black a potom tu máme takisto s lišiakom kaki a čiernu. Takže máme ďalšie novinky, no a tu musíme spomenúť nový grill na varenie. Je to kvázi taký viac funkčný grill. Máme tu aj panvicu, kde si vieme pripraviť rôzne cestoviny, poprípade aj polievku alebo nejaké zemiaky. Potom je tu opekacia panvica a takisto tu máme grilovaciu panvicu. Funguje nám to na malú 450 kartušu, ale malo by sa to dať potom prepojiť aj na 2-kilovú bombu. Takže keď chodí niekto dlhšie k vode, 5 dní, týždeň, aby mu to potom dosť vydržalo. Máme tu aj nové oblečenie vlastne s označením RS10K, čo znamená 10K, 10 000 nepremokavosť. Momentálne sme to už mali aj predtým, ale bolo to len v kamofarbe a momentálne je to kaki kamo, takže nepremokne nám to. Ja mám tú staršiu verziu doma, som spokojný, dá sa to zbaliť do malej veľkosti, takže vždy to mám zabalené v taške, či je leto, jar, zima, aby som si to vedel dať na seba. Takisto som použil veľkosť číslo väčšiu, keď som viac naobliekaný, vôbec mi to nevadí, dám si to potom aj na tie hrubšie veci. Takisto máme nové neoprenové čižmy v kaki farbe, tiež veľká výhoda do chladných mesiacov. Ďalšou novinkou bude organizér, teraz na 10 litrový kýbel. Doteraz takýto bol vlastne len na 17 litrový a teraz vám zapasuje aj na 10 litrový. Máme tu nové stolíky. Výhodou je aj tento zadný stolík, ktorý sa dá vlastne rozložiť, keď máte viac miesta v tom bivaku, alebo teda málo miesta, aby ste si tam vedeli viac uložiť svojich vecí. Takisto, ja neviem, na spodok nejaká kávička, tie hrnčeky a tak, alebo nejaká bižutéria, hore poprípade ten príposluch, nejaké to svetlo a dá sa to vlastne perfektne zložiť. Takže získavate o niečo viac z toho miesta na tých stolíkoch.
Ďalšou novinkou, ktorá sa mi veľmi páči a ktorá pribudne aj do mojej výbavy, je tento box Large. Obsahuje všetky krabičky, ale veľkou výhodou je na zadnej stene, že si tam budeme vedieť dať celú bižutériu, rôzne obratlíky, háčiky a všetká tá bižutéria nám tam krásne vleze do jedného boxu a je to oveľa kompaktnejšie. Buď sa bude robiť vo dvoch verziách, že tam máte potom aj krabičky, alebo si ho viete kúpiť singles, čiže samostatný bez krabiček a doplníte si ju už vy podľa potreby. Máme tu novú radu bižutérie s názvom Naturals a to znamená, že obaly sa spravili ekologickejšie, je to vyrobené z papiera, takže je to ľahšie recyklovateľné. Určite už poznáte našu bižutériu, takže každý si v tej bižutérii nájde vlastne aj to, čo používal, akurát to je teraz zabalené v inom obale. Sú tu nové šnúrky, treba si to na predajniach pozrieť, čo vám bude vyhovovať. Dobrý predajca vám to krásne ukáže a podľa toho si už potom zaobstaráte vaše šnúrky, ktoré vám budú vyhovovať. Sú tam šnúrky potom aj vlastne do navijákov Naturals v takej kaki čiernej farbe, by som povedal. Je tam 600-metrové a 300-metrové balenie. A tu máme ešte vlastne nové oblečenie zavesené. Sú tam nové trička v sivej farbe. Takisto bude sofčelka nová, kaki farba a black. Je to taký nový dizajn, veľmi sa mi to páči. Je to vlastne black orange farba. A takisto veľmi predávaná vec, alebo čo sa ľuďom ľúbila, je šerpa. Je to vlastne zateplená bunda, taká tepláková. A vo vnútri máte krásny hrubý flis, takže toto si určite zoberiem aj ja, veľmi som si obľúbil aj tú staršiu verziu, mám dokonca doma až 3, takže stále to nosím, je to fajnové, teplé, takže do tej zimy úplne ľahučké a bombovo to hreje. Pôvodne rád to používam v tej kombinácii, keď začne pršať alebo fúkať, tak si dávam tú RS 10 000 káčko, to nepremokavé na seba, tým pádom nám to dobre funguje, nezmokneme a neprefúka nás. Tu sa môžeme pozrieť na nové vozíky, však vozíky už boli aj doteraz, ale teraz Fox spravil veľmi dobrú novinku, kto to veľmi používa a často chodí na nejaké vychádzky, že sa potrebuje niekde premiestniť z auta, že je to ďaleko to jeho miesto, tak buď sa to dá člnom, alebo potom len nejak peši. A na to sú vlastne tieto vozíky. A teraz je veľkou výhodou to, že vozíky nám fungujú na elektrickú energiu. Sú tu umiestnené pekne batérie, ktoré si zapojíme. Zapneme vozík a potom nám to krásne tu máme zapnúť, vypnúť a máme tu dopredu alebo dozadu a teraz si môžeme pozrieť, ja keď pridám. Takže vozíky sú nové 3 druhy, máme na elektriku jeden menší a toto je veľký, ktorý má dokonca ešte aj zadné kolieska, keď je nejaká rovnejšia cesta, aby sme vedeli s tým prejsť a na tento naložíme už, dá sa povedať, že ozaj že celú výbavu a poprípade aj s nejakým menším člnom. To by bolo asi za mňa momentálne všetko z týchto noviniek, je toho určite o mnoho viac, ale nájdete tieto novinky v každom dobrom obchode. Tešíme sa na vás, na návštevu, takisto aj u nás v obchode, aby sme vám vedeli so všetkým poradiť. Čaute.